Keby ste náhodou nevedeli, chcela by som si kúpiť takého ujača aj na pláž. No včera si to slúbila a si to nedodržala zatiaľ. Anička, ty by si chcela čaj? Wow, Janči, ty čo máš? Mango! Rozkroj ho. Ne. Normálne chlapi, zapchaté nosy. Nie, vždycky začneš pravou, aby si rozprúdil svoju energiu. Ale to aj vydýchnem. A potom prehodím? Nie, jednou sa nadýchuješ, druhou sa vydychuješ. Obidve nádych, výdych a potom vymeníš. Nádych, výdych. Ja som to robila úplne zle, preto nemám energiu. Because you don't understand. Ty nemám od 2000. Naráte do 2000. A potom ťa poviem. A, 2, 3, 4. Pozri sa tam. Tak išiel. Svetlku. Chłope! Chłope! Hello brother. My name is Abdullah. My name is Michael. Radši. Prvá zastávka, prešli sme asi že 15 minút a už stojíme na káve. Autenticitu. ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya 'ala as-salah hayya 'ala al-falah Allahu Akbar. Všetko tu kúpiš, všetko všade. Motorka. Kúpiš 6-valcový motor a hneď vedľa kúpiš med. Je to mňa pálí, Tak to máš zatočené. Choď. Ale choď z boku, nech ťa vidí. Janko, neboj sa, choď prosím ku nej, prosím. Ešte bližšie, neboj sa. Čo ti taká koza môže spraviť, Janko, povedz. Čo ti spraví? Put me in my casket. I got all these feelings that I'm asking. Can I lay it on you? That's what I'm asking. Whatever I'm kissing, I'll set you nervous. Down for you minute, how'd you forget it? I think about you and nothing else. So if you would just come over, I can show you for myself. It's nights like this when I need your love, when you need someone. محمد رسول الله أشهد أن
Jedna. Môžeme to reť. Zapíname pásy. Čo zapíname? Zapíname pásy! Latać każdy może. Neviem si kúpiť ešte nejaké mango? Toto ja potrebujem na hlavu. Inside story. No čo, Jako? Anna, DJ. DJ Laslo. Ahojte. Čo? Vlny sú silné. Nepreskúmané. Bez podpory. Nejdeme do vody, tu ne. Ale za to našli sme iný drahokam. Marovský drahokam. Sú tu ťavy. Ťavy na piesku, ktoré teraz kúkajú a žujú. Peťko chutí? Ešte nenatáčame, ešte som chcel trochu iné, ale chutí. Ja som išiel čisto do risku, som chcel tieto guličky. 3 ich rozhádzal na grill, zamiešal s niečím a upekol. Tunak jedli oni a tu ideme jesť my a my sme si dali stan z toho veci. A tam je hore krásna teraska, tam to natočí. Tu chodia Francúzi oblíkať, toto je čo za štýl? Koberca, ja máš to. Ja som si kúpil najkrajšiu čapku na svete. Najkrajšiu sme kúpili Emilovi. Tuším, že ja mám najlepší koberec. 54, 55, 56, Málo si vypni. No, takže pozrite sa, ako krásne je vonku. Tuto, títo lenivci tu vylihujú, teda ktorí sa učia, ale všetci vylihujú. Hlavný šéf, máš naštudované, kedy dnes treba ísť do vody, o koľkej? Práve to čítam. High tide, low tide. Dozvieme sa vo ďalšom vstupe. Vítame vás všetkých pri ďalšom vstupe. Momentálne sa nachádzame na ubytovaní a ideme ukončiť to záverečným dňom v tomto africkom vlogu. Takže, čo sme si zatiaľ kúpili? Ukážeme všetky naše komponenty, ktoré sme si zatiaľ kúpili. Máme tu vynikajúce, Janko, Máme tu výborné kaky. Máme tu krásne čapice všetkých druhov pre všetkých našich kamarátov. Koberec. Aha, Nie je to koberec, je to stolička. Ešte môj mikinu sa musí dať, počkaj. Takže pokračujeme ďalej. Rozprestreli sme tu všetky naše monumenty. To je nejaký čarodej, tu sedí. Takže prišli sme skontrolovať vlny. Vyzerá to tak, že ešte asi máme čas a hlavne prvýkrát vidíme rybárov. Takže dneska na večeru budú čerstvé ryby. Ešte skontrolujeme druhú pláž. Janko, ako to vidíš? Áno, tento psík je surfista. Lepší než ja. Ako sa ti dnes surfovalo? Nič nepovedal. Čo sa si dáva rozcvičku pred surfovaním. Nachystaný. Ešte si natočíme trošinku, jak tu nažívame vo vnútri. To mám pekne upratané. Vládne tu pohoda a pokoj. A niektorí musia pracovať. Hej, man. Čaute. Čau, čau. Voľny začínajú. Tu máme našu technickú podporu. Máme na hlavu. Madam, už ste objednali tie espreska? Áno. No, dneska sú záverečný deň, maličké vlnky, ale predsa len, na čo tu vymyslíme. Tu máme Anna sa akurát pripravuje, Mohamed jej ide pomôcť a uvidíme, čo z toho bude. A nič, skončila skôr, než začala. Míšo sa nám snaží. Janko a Anna posledná. Anna ide!
Míšo s Jankom. Míšo ide, a Jančo ide. No, skúšame. Anna. Míšo. Janko. Maju. Anna, Míšo a Janko. Prvá je Anna, druhý je Jančo. A idú všetci traja. Míšo. Ide. Najväčší surfer is coming. Jak sa cítite na dnešnú session? Nepripravená, absolútne nepripravená. Nič, Míšo. Je. Teraz ide Anna zozadu. Mohamedom skúsime. A ide. Naďka, druhý pokus. A ide do strany. Až na breh. Anna naplavuje, Mohamed jej pomáha. Poď. No, povedala som si, že je to tu dosť krásne, že stojí za toto natočiť. Africkú zem, africký západ. Toto nie sú africkí surfisti, sú nejakí európski. Tam niekde sú naši európski surfisti. V podaní Anna Selecká, Jan Selecký, Michal Zubri a Peter Selecký. Verím tomu, že kamera nebude zapackaná, lebo nemala som si ju s čím utrieť, Mišo, lebo mám neoprén a mokrú ruku. Myslela som si, že to je Anna, ale je to nejaký čávo. Či je to baba aspoň? Bola to baba. OK. Tak a ešte posledný krásny záber predtým, než nám slnko úplne zapadne. We are living. Hodíme posledné pivečka, zabalíme, utrieme si naše slzičky. Ideme sa nájsť. Ja som šťastná. Bob Marley odchádza. No sa rozhodniť, či Bob Builder. Bob Builder či Bob Marley? Bob Marley. Jedna je s druhým. Umela som si vlasy, čiže už nejsem úplne Marley. Tak je to Bob Marder. Poďme. Bombarder. Bombarder! Let's go. Môžeme ísť? Môžeme ísť. Tak, let's go. Chcem mať aspoň guličku na cop. A keď z toho vyrastiem, daj niekomu poviem, že to je originál z Maroka, stále ma to cení a že dám si za 30. Čo to bolo, Ani? Čo to bolo? Malo tam niečo byť, ale som si povedala, že nie. A ja taká... Civočka, cingiringibom. No poď, Miško, tak ty, počkaj, Ani. Tak ide ďalej ten text? A ja taká... To už bolo. Oni sa na sa strašne Jak tata, tadadadadam, bam, bam. Cingli bom bom bom. Bom bom bom. Cingilinky bom. Sa tu idú psíska, sa to robiť. Tá šnúra, ja som to tak videl, že to narazí chudá. Ono to vôbec není tak, jak to vyzerá. We are out of chicken. Really? Nemajú chicken. So annoying. Waiting, patiently waiting. Posledná večera. Peťko, čo môj? Výborné, všetko super. Áno, posledná večera. Posledná večera, takéto parádne bariky, tu sú. Teplo, natážame. Thank you. Púšťame záber posledný z dnešného finálneho dňa. Assalamu alaikum. Odchádzame z reštaurácie, kde sme prišli o nejakej 8, po 9 a teraz je prosím pekne 12:30 ráno. Inšallah
Dobrú noc. Ideme robiť niečo strašne ilegálne, pre Boha, ja sa bojím. Ja idem kresliť do čerstvého betónu v Maroku, aby sme to mali pamiatku, že keď sem prídeme, tak aby sme potom mali... Tada! Míšo. Tu sa baví. Povedz nám, ako hráme hru. Že do prvý dá dole mikinu prehral. Už je nám fakt teplo a... Stojíme tu v radách, jak Dylanovia. Mŕte ľudí všade. A ešte, aby nám nebolo fajn, tak ešte nám je teplo. Ale imidžisti. Teplo, neteplo musí byť. Vlnové oblečenie, 37 stupňov. 8 stupňov píše. Áno, ale v Bratislave. Tak, po ceste naspäť nám všetkým poňuchali naše smradlavé gaťure a ponožky a teraz si to všetko musíme vrátiť naspäť do kufra. Aha, no my sa celý spote, pojde sa. Celý mokrý. Teplo mi jak hovado. Už aj načkej teplo. Jak sme hrali hru, tak sme hneď dohrali. Ale viete, čo nás teraz čaká? Tam tá rada. Ideme Kedy prišla? zase do rady. Hush not, child, and don't cry. Your folks might understand you by and by. Just move on up toward your destination.